i Syna, i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Kraj spolu bratia kňazi, domáci pán dekán s pánom kaplánom, pán dekán zo Svinnej, Tonko Košík, milí bojovníci, milovníci prírody, drahí bratia a sestry, všetkých vás srdečne pozdravujem. Kedysi som čítal jednu takú peknú myšlienku, že všetky kroky, ktoré urobíš cestou na svätú omšu, ti rátajú anjeli. No niektorí z vás urobili naozaj dosť tých krokov
aby sme mohli u nás spoločne v priateľskej atmosfére vytvoriť jedno spoločenstvo okolo Pánovho oltára. Prichádzame sem do Ligoreckej doliny pod košármi ku kaplnke svätého Huberta, aby sme slávením svätej omše si uctili práve tohto svätca, patróna všetkých poľovníkov. Aby tie kroky, ktoré nás sem priviedli, neboli len tými anjelmi zrátané, ale aby nám priniesli naozaj všetky tie milosti, ktoré nám Pán ponúka a dáva v slávení eucharistickej obety. Nazrime najprv do svojho vlastného svedomia a poprosme nášho nebeského Otca o odpustenie všetkých našich hriechov. Všemohúci a večný Bože, Ty si ustanovil svätého biskupa Huberta za správcu Tvojho svätého ľudu. Daj, prosíme, aby sme pre jeho zásluhy cítili Tvoju otcovskú dobrotu v každodennom živote. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Ezechiela. Toto hovorí Pán Boh. Hľa, ja sám vyhľadám svoje ovce a ujmem sa ich. Ako sa pastier ujíma svojho stáda, keď príde medzi svoje rozptýlené ovce, tak sa aj ja postaram o svoje ovce a vyslobodím ich zo všadiaľ, tam sa rozprchli v oblačnom a hmlistom čase. Dány môj pastier, nič mi nechýba, pasie ma na zelených pasienkoch. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Ježiš chodil po všetkých mestách a dedinách, učil v ich synagógach, hlásal evanjelium o kráľovstve a uzdravoval každý neduch a každú chorobu. Vtedy povedal svojim učeníkom: žatva je veľká, ale robotníkov málo. Preto proste Pána žatvy, aby poslal robotníkov na svoju žatvu. Počuli sme slovo Pánovo. Milí spolubratia kňazi, milí poľovníci, milovníci prírody a lesa, drahí bratia a sestry. Každá jedna spoločnosť, organizácia alebo skupina ľudí má vždy nejaké tie svoje vlastné pravidlá, nejaké zákony, nejaké zásady, podľa ktorých sa riadi, podľa ktorých stvárňuje, buduje ten život ako celej skupiny, tak samozrejme aj každého toho jednotlivca. Jednoducho všade nájdeme určité pravidlá, bez ktorých by sme si asi len veľmi ťažko dokázali predstaviť ten usporiadaný život. A tieto pravidlá však do veľkej miery
dotvára alebo im napomáha aj tzv. Tradícia. Či už je to písaná alebo nepísaná tradícia. A preto môžeme vidieť, že treba každý štát má samozrejme svoju tradíciu. Každé spoločenstvo, každá rodina má tú svoju vlastnú tradíciu, ktorá stvárňuje toho jednotlivca a stmeluje celú skupinu osôb. Preto si myslím, že môžeme naozaj tak veľmi smelo povedať to, že ten, kto odmieta tradíciu svojho spoločenstva, tak potom nie je jeho plnohodnotným členom. Vezmime si napríklad takú rodinu, ktorá má tradíciu vždy v nedeľu si sadnúť za spoločný stôl. Lenže niektorý z členov si začne sadať zvlášť, lebo mu to príde trápne, nudné, lebo je pohnevaný, lebo chce pozerať televíziu. Je to postoj jednoducho toho odmietania, ignorancie, pýchy a tým pádom nemôže sa nazvať tým plnohodnotným členom, lebo sa oddeluje od toho celku. Žiaľ, milí bratia a sestry, dnešný moderný človek tak nejako čoraz viacej odmieta tradíciu, to, čo je tradičné, lebo to považuje za niečo zastaralé, za niečo nevhodné, niečo, čo nejako obmedzuje jeho rozvoj, jeho slobodu, svoju vôľu, čo mu zväzuje ruky a predsa on chce byť sám sebe pánom, normou toho svojho vlastného konania a nie nejaká tradícia. Toto je, milí bratia a sestry, ten nešťastný subjektivizmus a absolútne presadzovanie svojho vlastného ja. Ale čo je vlastne tá tradícia? Je to súhrn zvykov, obyčají, pravidiel, názorov, prechádzajúcich z tej minulosti do prítomnosti a ktoré majú povahu tej objektívnej skutočnosti, teda sú rokmi, ba dokonca mnohokrát až stáročiami overené a príjmané ako dobré, pravdivé a budujúce to spoločenstvo. Milí poľovníci, drahí bratia a sestry, ono aj poľovníci a poľovníctvo, ako tá organizovaná skupina, má svoje zákony, svoje pravidlá, ale aj svoju dlhovekú a vzácnu tradíciu, ktorej dokážeme naozaj nachádzať bohatý prameň tej ľudskej kultúry. A práve preto sme dnes aj tu na tomto mieste, aby sme čerpali tú múdrosť, inšpiráciu a povzbudenie z tradície, ktorú voláme Svetohubertská. Ako všetci vieme, tak vychádza zo života a legendy o svetom Hubertovi. To bol svätý Hubert. Svätý Hubert sa narodil v období okolo roku 655 alebo 657 a vieme, že pochádzal zo zámožného šľachtického rodu z oblasti dnešného Holandska a Belgicka. Nakoľko jeho otec pôsobil na kráľovskom dvore u kráľa Teodora III, tak aj tento malý Hubert samozrejme vyrastal na kráľovskom dvore, kde sa učil rytierskému umeniu bojovať, zachádzať so zbraňou, jazdiť na koni, loviť, ale samozrejme aj učiť sa písať, čítať. Takže ten život na tom kráľovskom dvore, a naviac keď si uvedomíme, že táto časť Európy vtedy bola ešte pohanská, že tá christianizácia bola len ešte v začiatkoch, tak môžeme len tušiť, ako ten život na tom kráľovskom dvore bol veľmi rozmárny, hýrivý, hriešný a takým sa žiaľ stal aj Hubert, hoci ako historické pramene uvádzajú, že aj napriek tej bujarosti svojho vlastného života mal Hubert veľmi dobré srdce. Bol tzv. Ľudomil. Trocha skrotiť ho dokázala no kto iný, samozrejme, ako žena.
Oženil sa totiž s čnostnou a výbornou ženou Floribundou, ktorá mu porodila syna Floriberta, lenže táto jeho žena pri pôrode zomiera. A tu nám si práve nastáva ten jeho v živote prvý zlom. Hubert, veľmi zranený smrťou manželky, sa začal zaoberať viac tým svojim životom, prehodnocovať ho, zaujímať sa o veci duchovné. No a tu vstupuje práve tá do hry legenda známa, že počas jedného lovu stretol statného jelenia, ktorý mal medzi párohami kríž. V tom raji započul otázku, ktorá sa mu vrila do srdca: prečo stále len hľadáš a lovíš zver? Je na čase, aby si začal hľadať Boha. Odvtedy sa jeho život celkom zmenil. Tu nás samozrejme kdesi tá legenda končí, ale je pravdou, že po smrti manželky zakrátko mu zomiera aj jeho otec a práve to bol ten moment, kedy Hubert odchádza z toho kráľovského dvora a vydáva sa na tú duchovnú cestu. Práve vtedy sa z vyhnanstva vrátil biskup Lambert, ktorý požiadal, aby ho pripravil a učil ceste dokonalosti. Tento Lambert Huberta napokon aj vysvetil za kňaza a bol jeho pomocníkom. Po mučeníckej smrti tohto biskupa Lamberta sa Hubert stáva jeho nástupcom. A on s veľkou horlivosťou sa pustil do evangelizácie celého obyvateľstva. Bol výrečným kazateľom, nebojácnym obrancom viery, pripravený podstúpiť hoci naozaj aj mučeníckú smrť. A to, čo si on hovorieval sám, tak hovoril aj svojim veriacím, a to dnes hovorí samozrejme aj nám všetkým. Pokiaľ žijeme, sú nám dvere milosrdenstva otvorené. Tí, ktorí si ich nezvolia, musia prejsť bránou zavrhnutia. Uváž teda, čím si bol, čím si a čím zakrátko budeš. Svoje previnenia naprav pokáním a zmier sa s Bohom. Svätý Hubert napokon svoju biskupskú úlohu vykonával príkladne až do dňa 30. mája 727, kedy zomiera. Po 16 rokoch otvorili jeho hrob, našli jeho telo neporušené a odtedy ho vzývajú ako svätého. Milí poľovníci, drahí bratia a sestry, čo si z tejto zbožnej časti poľovníckej tradície môžeme vziať do tých svojich vlastných životov? Poviem to takto. V súčasnosti sa samozrejme s tým už len máličko zriedka, kedy stretneme s hodnotením dievčata súceho na výdaj, že má všetkých 5 P. Teda ak dievčina dosiahla 18-22 rokov, tak sa začala o nej šíriť tá propaganda o jej hodnosti či prednosti pre ten budúci partnerský manželský život. A tých 5P tvorilo samozrejme 5 slov na písmeno P, ktoré jej prisudzovali tie žiadané dobré vlastnosti na výdaj. Teda rovnako, milí bratia a sestry, by sme teda mohli v spomenutej tradícii poľovníctva a patrónovi poľovníkov mohli hľadať tiež takých 5P poľovníka, ale samozrejme každého jedného z nás. Usudzujem, že správny a plnohodnotný poľovník a každý jeden človek, teda ten, ktorý prijíma celú tradíciu i s hodnotami z nej plynúcimi, by mal byť v prvom rade priateľský. Kto je priateľ? To je to človek, ktorý sa zaujíma o druhého človeka. Teda je nápomocný v akomkoľvek smere a s ktorým nás tak spája tá vzájomná dôvera. Toto si myslím, že je ten veľmi dôležitý moment pre spoločenstvo, akým sú treba aj poľovníci. Možno poznáme z vlastnej skúsenosti, ak máme nepriateľa,
Že ten nepriateľ ten dokáže len ničiť, búra, všetko pekné, vnáša ten nepokoj, hnev a rozkol. S nepriateľom sa nedá dohodnúť ani nič podniknúť. A rovnako aj svätý Hubert, že hoci žil tým pohnutým, hýrivým životom, ale ako historické zdroje uvádzajú, bol dobrého srdca, bol ľudomil, miloval ľudí. Teda mal v sebe tú devíziu priateľstva, na ktorom Boh potom mohol stavať jeho vlastnú svätosť. A teda poľovník a každý jeden človek, ktorý nie je nastavený za každých okolností priateľsky, nielenže nedokáže vytvárať spoločenstvo ľudí s rovnakým cieľom, ktorí sú spoločne podriadení istým normám, zákonom, tradíciám, ale je človekom dokonca nebezpečným a hrozbou ako voči druhému človekovi, tak aj voči prírode. Potom po druhé, poľovník a každý človek by mal byť poctivý. Slovník nášho slovenského jazyka uvádza, že je to človek čestný, statočný, charakterný, svedomitý, úprimný. Ten však, kto nie je priateľom druhému, tak často automaticky sklzne do tej nepoctivosti voči ľuďom. Len skutočný priateľ dokáže byť poctivý. Kto z nás, bratia a sestry, by zveril svoje vlastné zdroje nepoctivému človekovi? Aj svätý Hubert po svojom obrátení ako kňaz a potom biskup, v ňom stále ostala vášeň pre lov aj iné vášne. Ale vždy zostal tým poctivým vo svojom povolaní. Čestným, svedomitým a statočným a nespreneveril sa, preto len tak si zaslúhuje dnes tú našu vlastnú úctu. Preto verím, že istotne veľmi dobre chápete dôležitosť tejto vlastnosti v spoločenstve nielen poľovníkov, ale v akomkoľvek spoločenstve. Byť poctivým, čestným, charakterným, nielen voči kolegom, ale aj voči stvorenstvu. Lebo v opačnom prípade sa z takého človek stáva len ten, ktorý len drancuje. Po tretie, poľovník a každý jeden z nás by sme mali byť prudentní. Čo to znamená? Je to naozaj veľmi krásna, veľmi potrebná čnosť. Z latinčiny prudencia znamená rozvážnosť, rozumnosť alebo múdrosť v konaní. Ako symbol prudencie napríklad uvádza staroveký autor prírodopisnej encyklopédie Plinius starší jelenia. Píše o ňom: jeleň je stále v strehu a uteká vždy proti vetru, aby nezanechal po sebe pach, vďaka ktorému by ho mohli ľahšie uloviť. Teda prudentný človek je stále v strehu na svoje vlastné konanie. Zvažuje, aby bol múdry vo svojom konaní. A myslím si, milí bratia a sestry, že opäť všetci dobre vieme, že človek nerozvážny, prchký, rýchly vo svojom konaní urobí vždy vo svojom živote aj najviac chýb. Žiaľ, niekedy aj fatálne. A vy, poľovníci, viete, ako je potrebná tá prudencia, rozvaha nie len voči kolegom, aby ste si zachovali svoje priateľstvo, ale pri tom samotnom poľovaní a spravovaní prírody. Potom po štvrté, človek by mal byť pokorný. Teda uvedomenie si tej vlastnej slabosti, podriadenosti, vlastných nedostatkov a správanie sa podľa toho. Samozrejme opakom je tá pýcha. Ako ťažko sa žije s pyšným človekom, ktorý nemá nikoho za nič, ani nejaké zákony a pravidlá, to už nie nejakú tradíciu. Všetko považuje len za prekážku ku sebarealizácii. Nedokáže vytvárať to dobré spoločenstvo, lebo svojou pýchou vnáša medzi ľudí nevraživosť a tá plodí potom ďalšie a ďalšie hriechy. Teda správny poľovník, správny človek by mal byť pokorným z vedomia vlastnej slabosti. Mal by byť pokorným človekom voči druhým, ale nie len to.
Mal by byť aj pokorným voči stvorenej prírode, jeho zákonitostiam a potrebám, pretože inak sa stáva len obyčajným ničiteľom. Krásne to potvrdzujú slová jednej prekázie zo svätej omše. Človeka si stvoril na svoj obraz, podriadil som vesmír a všetky jeho divy, aby v tvojom mene vládol nad všetkým tvorstvom a natknutý krásou tvojho diela ťa ustavične chválil. A myslím si, že rovnako aj svätého Huberta len pokora priviedla tam, kde je dnes. No a napokon po piaté, poľovník a človek by mal byť aj pobožný. Keby svätý Hubert nebol pobožný, keby si nectil Pána Boha, nie len, že by nevydržal byť kňazom a biskupom, ale zrejme by sa ním aj nikdy nestal. To dokáže človek len oddaný viere, teda pobožný. Len pobožný človek si v hĺbke celej pravdy dokáže vážiť človeka, ktorý stojí vedľa neho, i celú stvorenú prírodu, ktorá ho obklopuje. Pekne to vyjadruje aj jedna modlitba svätej omše, kde sa modlíme: Pania Bože náš, pomáhaj nám, aby sme ťa radostne a oddane uctievali, teda boli pobožní, lebo trvalé a dokonalé šťastie dosiahneme iba vtedy, keď budeme slúžiť Tebe, pôvodcovi všetkého dobra. Lenže nie len toto. Oddanosť viere podporuje a rozvíja schopnosť byť priateľom. Lebo vidím v človekovi svojho brata, ktorého si vážim, a preto som voči nemu poctivý. Oddanosť viere umocňuje prudenciu, rozvahu, múdrosť v konaní, lebo viem jasnejšie, čo je správne a čo nie. Oddanosť Bohu buduje pokoru, lebo viem, že som len nepatrný tvor, že Boh je pôvodcom všetkého dobra a nič nie je v tých mojich vlastných rukách. A čo aj je v tých mojich rukách, tak mi to do nich vložil zase len Boh, ale i tak mi to raz z nich všetko vypadne. Milí poľovníci, priatelia prírody, milí bratia a sestry, vidíme, že aj taká poľovnícka tradícia naozaj stále nie je na zahodenie. Lebo skutočne v sebe dokáže ukrývať, ako som v úvode povedal, bohatý prameň ľudskej kultúry, hodnoty, ktoré naozaj dokážu budovať. Tak prajem vám, poľovníkom, ale aj všetkým vám, bratia a sestry, na príhovor patróna poľovníkov svätého Huberta, aby sme vždy, každý deň nachádzali v sebe tú silu a odvahu budovať zo seba skutočne priateľských, poctivých, prudentných, pokorných a pobožných ľudí. Amen. Pani bratia a sestry, obráťme sa s prosbami na nášho nebeského Otca, ktorý nás nekonečne miluje. Stvoriteľ sveta, zachovaj vo svojej milosti rímskeho biskupa pápeža Františka a všetkých biskupov, aby boli príkladom nábožnosti a v konaní dobrých skutkov. Najmocnejší vládca, osvecuj mysle i srdcia všetkých, ktorí spravujú národy, aby boli svedomití vo vykonávaní povinností a vytrvali v úsilí o dôstojnosť života. Držiteľ núdznych, na príhodu svätého Huberta ochraňuj všetkých, ktorí trpia na tele alebo na duši, aby vo svojich bratoch a sestrách našli hmotnú pomoc a duchovné zázemie. Nekonečná dobrota zhromažďuj nás ako jednu rodinu v spoločenstve miestnej cirkvi, aby sa nik z nás necítil osamelý a opustený. Spravodlivý sudca, vezmi do svojej otcovskej náruče všetkých, ktorí už opustili tento svet, a odpust im viny a daruj im večnú radosť. Nebeský Otče, príjmi do svojho kráľovstva dušu našej zomrelej sestry Jolany Gurínovej
a zomrelých z rodiny Gulínovej a Valrušovej a spoločne vyprosujeme zdravie a Božiu pomoc pre rodiny Gulínovú, Koničkovú, Mičnejderovú a Švantnerovú. Bože, Ty posílaš biskupov ako pastierov svojho ľudu. Vypočuj naše modlitby a pomáhaj nám v jednote s našim biskupom budovať svätú a apoštolskú cirkev skrze Krista nášho Pána. Pane, milostivo zhliadni na obetné dary, ktoré na sviatok svätého biskupa Huberta kladieme na Tvoj oltár. Daj, aby nám získali odpustenie hriechov a Tvojmu menu slúžili na slávu skrze Krista nášho Pána. Svätý Pane, a právom ťa chváli každé Tvoje stvorenie. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával Ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Vzdával Ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Tajomstvo viery. Nech Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, svojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, so svätým Hubertom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame,
ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevní svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Viliama, pomocného biskupa Petra, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mňa ozdravia. Divokú zver tu nielen loviť, ale ju v prvom rade aj chrániť. Divokú zver tu nielen loviť, ale ju v prvom rade aj chrániť. A jeho týmu, nebudem všetkým menovať, polovníkom i nepolovníkom, za to, že prichystali túto slávnosť, lebo že my nebudeme už tak aj ešte také čierne myšlienky a že či to ešte bude, nebude. Tak ale tým určite veľká vďaka, pretože každý, ktorý v svojom živote niečo organizovať, tak vieme, čo to stojí úsilia, čo to stojí námahy, koľko to stojí uvažovania, premýšľania, a nakoniec treba vždy dať dokopy ochotných ľudí, čo v dnešnej dobe nie je vždy také samozrejme, takže veľká vďaka za zorganizovaný Vyšľapý vďaka aj tým, ktorí sa podielajú na liturgii, kostolníkom, ministrantom, Marte Svevačke, Vetrovi, organistovi, Trúbkačom, alebo ako nazvať, technikom za to, že môžeme počuť. A samozrejme ďakovať všetkým vám, ktorí ste toto sobotné popoludne naši čas a prišli sem pod košári, keď
je také nestále počasie, vyzeralo to všelijako. Chcem poďakovať aj samostnému celobrancovi a kazateľovi Michalovi Vočekovi, ktoré treba predstavať, dobre poznáte, bol tu kaplanom 4 roky v našej neuštovskej farnosti a teraz pôsobí ako farár v Jacovciach pri Topolčanoch, ktoré sú rodiskom pána arcibiskupa Sokola. Ďakujem patrí aj Pánu Bohu za to, že nám dopriava každý rok čas na to, aby sme v svojom živote nielen realizovali svoje záľuby, svoje koníčky, svoju prácu, plnili si svoje povinnosti, ale aby sme mali čas aj pozdvihnúť svoju dušu, svoj duchovný zrak k nemu. Pretože jedno isté nebyť Pána Boha Stvoriteľa, nebyť Jeho lásky voči nám, tak isté by sme nemali ani čo obdivovať, pretože aj prírodu, ktorú stvoril, prejav svojej krásy, svoju pre nás ľudí. A nebyť Jeho, ani by nemal kto obdivovať, pretože by sme ani my neboli. A preto nezabúdajme, tak jak to aj Michal povedal v kázni, všetky sú dôležité, ale nezabúdajme aj vy polovníci, nezabúdajte i na to byť pobožný, byť zbožný, to nakoniec je tá Ducha Svätého. Je to niečo, čo vy môžete mať naozaj veľmi blízko, pretože v prírode máte dostatok času. Nielen čakať na zver, ale sa im modliť, otvárať svoju dušu Bohu, ktorý je pôvodca všetkej krásy, či už krásy človeka, alebo aj krásy prírody. Tak si lepo. Nie, ešte ja niečo Antona. Tradične, takže vážený pán dekan Jan, pán dekan Anton, pán kaplan Mikuláš, hlavný celebrána kazateľ, pán Michal. Naozaj chcem sa z úprimného srdca vám poďakovať za dnešnú odslúženú svätú omšu, tiež za vaše povzbudivé slová, ktoré tu odzneli, a verím, že si každý z nich niečo odnesie do svojich domov. No a samozrejme, tak ako pán dekan spomínal, že aby sme aspoň čiastočne sa snažili dodržiavať tých dobrých vlastností, ktoré tu odzneli v tej vašej kázni. No a vašou prítomnosťou na dnešnej slávnosti Kusy svätého Huberta sa určite tešia mnohí farníci, na tomto ste tu, ako bolo spomenuté, 4 roky pôsobili ako kaplán v Nišovskej farnosti. No a dnes, teda keď tu stojím už po 16. krát, to dosť, sa chcem z tohto miesta poďakovať všetkým ľuďom dobrej vôle, ktorí tu prišli a ktorí sa tu zhromaždili, že si nájdu čas, teda túto 1. júnovú sobotu v tomto Božom chráme Božej prírody pri tejto malej kaplnke svätého Huberta, patrona polovníkov, ľubočí, ľubočiarských hodín, Kristuničky pod Košármi. Je teda skutočný pokoj, ktorý toto miesto má, a duchovnú radosť z dnešnej slávnosti si každý z nás odnesie pre seba a pre svojich blízkych do nastávajúcich dní do svojich domov. Tak teda ako znak vďaky už tradične príjmite tieto kytice polných kvetov a ešte raz úprimne vám zaplať. Ale ja si myslím, že ešte zo pár vied znesiete. Chcel by som sa sám za seba teda poďakovať vášmu pánovi dekanovi a organizátorom, že ma pozvali za kazateľa na dnešnú túto slávnostnú svetohuberskú svätú omšu, ktorá si myslím, že už sa stala takou peknou tradíciou. No a preto chcem viac než poďakovať organizátorom a pomocníkom, tak chcem vás len povzbudiť, aby ste v tom pokračovali aj naďalej, pretože nielen tá svetohuberská tradícia je veľmi pekná, krásna, bohatá, ale myslím si, že aj toto spoločenstvo, ktoré každoročne tu vytvárate, je vždy veľmi krásne.
Teším sa aj sám, že naozaj môžem prísť medzi vás opäť na chvíľu a ďakujem za každé pekné stretnutie, povzbudivé s vami tu na tomto krásnom mieste. Pán Boh zaplať, ďakujem veľmi pekne a príjmite na záver požehnanie. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Chodte v mene Božom. Sem nám na.